Hello Apple. Hello Apple, hello produkty. Takže toto je nová 17. Dizajnovo veľmi neprekvapivá. Vyzerá úplne rovnako ako 16. Až na iné farby, ktoré tam dali. No a každopádne jedinú poriadnu novinku, ktorú som ja ako zachytil, okrem teda okrem teda tých farieb, tak je akurát toľko, že dali 120 Hz displej konečne, tzv. ProMotion, čo je ich signature názov pre 120 Hz displej a s adaptívnym refresh rateom. A pridali tam v podstate špeciálnu front kameru 18 megapixelovú s nejakým širším senzorom, tak. So širším senzorom, ktorý v podstate by mal mať za následok to, že tie fotky, ktoré urobíte na tej front kamere, budú mať jednak vyššiu kvalitu, ale toto, že vlastne sa dokáže upraviť ten obraz tak, že čím viacej ľudí tam bude, tým väčšie ako keby fotka sa spraví, aby sa všetci zmestili do tej fotky, ktorú oni nazvali Center Stage. To je niečo, čo už mali predtým na produktoch MacBook a iMac, ktoré mali vstavané kamery, webkamery kvôli videohovorom a videokonferenciám, že čím viacej ľudí sa proste do toho videa dostalo, tak to proste tam bolo. To je toto. Center Stage for Video Calls, hej, že proste tam sa jednoducho ten frame sa upravil podľa toho, aby sa tam čo najviac ľudí zmestilo. Kamery, tam není žiadna veľká novinka. Zase iba trošku upravili senzor. A začíname na 250 GB momentálne. Rýchle porovnanie, napríklad medzi 15. Vždycky sa snažia tváriť, že ten nový procesor, ktorý tam je extrémne skvelý, novúčičký a je výrazne silnejší, rýchlejší. Nikto to nebude cítiť a pozorovať, pretože nikto na iPhone takéhoto štýlu nehráva hry. Ak niekto hráva hry na takomto iPhone, tak ste úplne v piči ľudia. Hej, takže toto sú v podstate novinky, ktoré sú momentálne na iPhone 17. To je tá základná verzia. Zatiaľ all good, v podstate ničím prekvapivé. Za cenu $800 v Amerike, u nás to je skoro 1000 €. Ja viem. Sa v zásade nič nedeje. Tie telefóny sú v podstate furt OK. Ja by som si ho nekúpil. A nie za 1000 € do piči. No, preskočíme zatiaľ tú strednú triedu. Máme tu toto. Máme tu toto, iPhone 17 Pro. To bola taká väčšia novinka pre... není. Apple pre špecifických používateľov. Takže máme tu 17 Pro, ktorá v podstate v zásade je dizajnovo úplne odlišná. To prekopali totálne. A hlavne čo sa stalo je, že z toho ako pred 2 rokmi robili obrovské halo, ako začali implementovať Titan do svojich rámov a do svojich telefónov, hlavne týchto línie Pro a tak ďalej. No tak čo? Nebude znovu Heat Forged Aluminium Unibody. Takže Titan dali do piče a urobili celý tento encasing proste z hliníka. Takže taký trošku krok späť. Čo k tomu povedať, je to vraj hlavne kvôli tomu, aby tam bol lepší vlastne odchod tepla, pretože tieto Pro telefóny majú teda poskytovať najväčší výkon a aby sa nestávalo to, že bude tam thermal throttling, to znamená, že kvôli teplotným pomerom a kvôli tomu, že by sa prehrieval procesor, sa bude znižovať jeho výkon. Preto tam dali aj tu na Vapor Chamber, keď tu je ukázané, že tam dali konečne Vapor Chamber, čo je prvý telefón z Apple rady, ktorý bude mať Vapor Chamber. Good. Samozrejme zase vylepšené foťáky, 48 megapixelové foťáky. Nazývajú teraz Fusion Rear Cameras, kvôli tomu, že oni vlastne zmenili zase stavbu toho
z toho senzora tak, aby vlastne poskytoval trošku iné výhody alebo respektíve iné vlastnosti. Ja popravde som sa ani na to až tak moc nezameral, pretože osobne si myslím, že fotky ako také všetky iPhony robia dobre. Hej, teraz to je skôr už iba o tom, že či chcete robiť fotky profesionálne, lebo to je to, čo podľa mňa najviac ľudí by využilo na tomto telefóne. Tú profesionálnu možnosť toho, že tam môžeš urobiť fotky, ktoré sú v obrovskom rozlíšení cez ProRes. Hej, nastaviť si to pekne. Jednoducho ako na zrkadlovke. A fotí to proste v 4K do piči. Hej, čo viacej by sme mohli chcieť všakže. Takéto pojebanej mašinky, ako je skurvený telefón. No, farby. Všetkých prekvapila táto oranžová farba. Ja nemám na to nejaký názor. Cítim z toho proste trošku gíč, pretože tá oranžová farba sa kurva nehodí ku všetkému a nedá sa dať na to len tak hociaký obal. Proste to nejde. Toto je veľmi špecifická farba, ktorú ak ľudia si budú kupovať, tak si to budú kupovať preto, aby ich bolo vidieť do piči z obežnej dráhy. Táto modrá, to je presne také niečo ako na 15, tuším 15 bola modrá. 15 Pro mám pocit, že bola modrá. Nevyzerá to zle, ale tiež to nie je také úplne ako pre každého, je to špecifické dosť. Taká najviac neutrálna farba je teda Silver, ktorá ma teda prekvapila, že je jediná neutrálna farba. Pretože pamätám si na časy, kedy boli biele, ružové a strieborné iPhony. Teda biele, strieborné, ružové a čierne iPhony. Toto je proste biely iPhone. A čo je najväčší problém? Pre mňa nie je tam čierny. Hej. Nie je tam čierny iPhone, nie je tam čierny dizajn iPhone, no to mi proste vadí, lebo to je také gíčové toto, hej. Jediný takýto neutrálny, ktorý ja by som bol ochotný kúpiť, je tento. A ani to s tým nie som úplne spokojný. Každopádne tento výrez, alebo respektíve tento camera bump, ako sa to volá, alebo respektíve, jak to nazvali oni na Apple evente, Plateau. Tam sú natlačené momentálne väčšina z tých vnútorných komponentov ako motherboard, čipy a tak ďalej, aby zväčšili priestor na baterku, pretože tieto telefóny zase musím povedať, majú akože na iPhony a na Apple dosť predrbané kapacity batérie, takže tie telefóny vydržia nabité naozaj dlho. No, zväčšili ešte aj optical zoom na 8, čo je celkom fajn. Znamená, že to nie je ten digitálny zoom ako na Samsungu, ale optický zoom, tak aby tá fotka vlastne mala stále celkom dobrú kvalitu, tak sa zväčšil na 8. Oni to robia cez processing tak, že celého 48 megapixelového čipu vlastne oni dokážu vytriasť čo najviac, tak aby dokázali zvýšiť tú kvalitu tej priblíženej fotky, čo je celkom asi v poriadku. No, napríklad ja mám 14 Pro. To znamená, že o 40% má rýchlejší CPU, grafickú kartu to má dvakrát rýchlejšiu, super. O 10 hodín viac video playbacku. Neviem, koľko mala 14. Absolutne nepamätám, hej. Ja to poviem tak, môj telefón, ktorý mám 2,5 roka, mi vydrží celý deň v poriadku nabitý. Dokážem s ním celý deň fungovať do večera a večer ho dám na nabíjačku a je to vybavené. S tým, že už má iba 84% maximum capacity. Takže toľko k tomu, že ak je niekto závislý na TikToku a Instagrame a scrollovaní furt, tak môj telefón by mu už asi nevydržal baterkovo. Ja nie som. Mne to vydrží. I'm good. No, toto by bolo teda iPhone 17 Pro. Potom na konci sa pozrieme na pricing a možnosti toho, čo tam sú na výber a tak ďalej. Lebo toto je v podstate americký Apple. Na Slovensku sa to dá samozrejme kúpiť cez official resellera, zástupcu teda, to znamená nejaký iStyle, Smarty, iStores, Alza a tak podobne. A najnovší prírastok do rodiny je prosím pekne iPhone R. Nie iPhone 17R, ako niektorí si mysleli a vraveli, je to iPhone R iba. Čo je taká
zaujímavá hračka na to, že sa snažia vlastne týmto ako keby oddeliť ten telefón od zvyšku tej Rady C17 kvôli tomu, aby to vyzeralo viacej prémiovo. Hej. Čo si myslím, že je celkom Apple way of doing things. To znamená, že oni takto proste ten telefón sa snažia ľuďom ako keby zatraktívniť kvôli tomu, lebo je to novinka a nezapadá to do toho koloritu tých normálnych iPhoneov. Čo som ale prekvapený je, že naozaj je tenký. 5,6 mm, takže na šírku USB-C. Je vraj aj celkom ľahký, 165 gramov je na telefón takéhoto typu naozaj málo a docielili to tým, že telefón je jednak fakt tenký, ale je tam zase zakomponované ako titán je do toho zakomponovaný. Čo je inak zaujímavé, keď tak zoberiete, že na tom pročku titán dali preč, preto aby to bolo lepšie chladené, ale tu ten titán nechali. Zaujímavé rozhodnutie. Neviem si predstaviť, prečo by to spravili, ale dobre. Jedna vec, ktorá, keď som pozeral nejaké ešte videá a reakcie od MKBHD, tam Markusa Brownleeho, tam práve vravel presne to, čo aj ja by som sa bál pri tomto telefóne. Ačkoliv a byť vyzerá veľmi pekne, dizajnovo je to naozaj podľa mňa najviac sleek telefón terajšieho roku, akože rady od Apple, lebo proste je to fakt pekný telefón, hej. Má iba jednu kameru, takže sa dostávame do zóny 16Ečka, ktoré stojí polovicu. A tým, že je takýto tenký, tak je otázna, aká bude výdrž batérie. Toho by som sa naozaj bál. Prichádza to v pekných troch farbách, inak musím povedať čierna, 4 dokonca, tak čierna, biela, light gold, toto je podľa mňa najhoršia farba ako na každom telefóne, ktorá bola na každom iPhone. Zlatá farba bola opak grcka. Ale takáto sky blue, táto podľa mňa bude veľmi, veľmi populárna u žien aj u niektorých mužov. Ja by som si kúpil čierny, lebo iPhone bol vždycky čierny. No, moc to ani nemajú podľa mňa s čím až tak porovnávať, lebo toto nie je proste telefón rovnakej generácie ani rovnakého štýlu ako bol, ale akože tvrdie teda, že by to okrem toho, že tam je nový čip, takže by to malo byť o 4 hodiny viacej playbacku ako na mojom telefóne. To neviem. Záleží ono vždycky. Toto je taký ten veľmi nepriaznivý a nepresný ukazateľ, pretože absolútne nehovoria o tom, že či je to video v 60 fps, či je to v 30 fps, či je to s pusteným zvukom alebo s vypnutým zvukom. No to všetko má nejaké svoje proste špecifika, ktoré toto môžu absolútne zmeniť. Aj rovnako ako či je to pri zapnutej Wi-Fi, zapnutom Bluetoothe, na nejakom jase. Proste je to metrika, ktorou sa nedá povedať, že ten telefón má výdrž baterky pri bežnom používaní, ja neviem, 18 hodín. Oni to tak ako veľmi šalamúnsky vysvetlili a povedali, že to má all day výdrž batérie. Hej, all day. Čo sa dá predstaviť pod all day, neviem. No, tak a poďme teda na pricing. Poďme pozrieť rovno alzácky pricing. Myslím si, že to je celkom adekvátne, hej? 17 normálny. Bum. 969 € za základný telefón. A čo som zabudol spomenúť je, že teraz už najnižšia možnosť storageu ako pamäte telefónu je 256 GB. Menej to nejde. No, takže začíname na cene 969 € za 256 GB s nárastom na 1229, to je čo, 250 €? Hej, nárast 250 € za 256 GB znovu. Hej, akože, že keď chcete mať proste 512. Ujeb, podľa mňa. Keď už by bol niekto ochotný zaplatiť za normálny iPhone 512 1200 €, je podľa mňa šialený. Rada Pro
Začíname tiež na 256, tu už je cena 1329. Toto ma trochu prekvapilo, čakal som, že bude trošku nižšia. Ale znovu, naraz do 250 eur pri väčších kapacitách. Série má, že nie je čierny. Keby bol čierny, tak si ho možno aj kúpim. Pro Max, štandard, veľkostne, proste to úplne rovnaké, ako to bolo minulý rok, tam sa nezmenili žiadne veľkostné rozmery v tomto. 6.9. Tiež začíname proste na 1500 eur. Hrozné niečo, hrozné. Ale iPhone Air, tá najväčšia novinka, ktorá proste bola, začína na 1229 eur. Hej. Telefón, ktorý má menej foťákov ako základná verzia, je drahšia. Neviem prečo. Niekto mi to vysvetlíte, niekto mi povedzte, z akého dôvodu. Takže tak, okrem toho, Apple predstavil aj hodinky. Predstavili Apple Watch Series 11, 11, ktoré vyzerajú úplne rovnako ako desiatky. Sú rovnako veľké ako desiatky. Neviem, čo tam dali nové. Ja fakt neviem. Jedine systémové veci, ktoré ale v podstate nemajú absolútne žiadny impact na to, že tieto hodinky sú raz také dobré ako desiatky, neexistuje. Ja neviem. I have no fucking clue proste. Farby majú rovnaké ako minulý rok, kvalita je rovnaká ako minulý rok. Ja fakt neviem, z akého dôvodu je to lepšie. Možno jedine to, že to má tieto up to 2000 nitov. Ja neviem, či tie moje sú úplne rovnaké. Schválne. Ja mám desiatky, tieto. Hej, tu sú 11. Ja neviem, poďme sa pozrieť. No, je to úplne rovnaký displej. Tam nie je nič. Dokonca ešte aj tie moje hodinky budú mať novinku, ktorú tam oni dali, takzvanú hypertension notification, že to proste bude dokázať merať tlak na základe proste nejakých zmien v tepnách žilách. Hej, neviem presne, ako to vysvetľovali, vyzeralo to dosť divne. Pravdepodobne to bude vypočítavať na základe nejakého algoritmu, nebude to proste na základe reálneho merania tlaku. Takže toľko, hej, k hodinkám. Hodinky majú podľa mňa najmenší update v histórii hodiniek. Nové Ultra 3. Tieto hodinky sa mi vždycky páčili, tieto Ultry, hej. No, dobre, vždycky nie, trošku acquired taste. Jednotka bola taká, že som sa musel pár mesiacov zvyknúť, aby som si proste povedal, že nevyzerá úplne na piču, hej. Jednoducho hodinky v cenovej relácii 900 €, ktoré majú nadúchcenú baterku na Apple hodinky, hej. 42 hodín normal use, nadúchcené sú, odolné sú, zafírové sklo tam použili, fajn. A mám pocit, že zafírové sklo malo byť použité už pri tých predošlých, ale možno sa mýlim. Anyway. Tieto hodinky sú proste pre niekoho, kto chce buď veľkú výdrž baterky na nich a nechce sa mu každý deň nabíjať hodinky, alebo potom tie hodinky naozaj využíva na to, na čo boli stvorené. Že ide do piči na Mount Everest, na Mont Blanc, že ide zabehnúť triatlon, že chodí Spartana, ja neviem, maratóny ako kotiny. Hej. To sú hodinky presne pre takého človeka. Aj tak väčšina ľudí si tie hodinky kúpila. Boli drahé. To je taký trochu unpopular opinion, ale myslím si, že to tak je v tomto svete. Dobre, no a ešte predstavili nové AirPody. AirPody Pro 3, ktoré v podstate by mali mať lepší noise cancellation. A samozrejme lepšiu výdrž baterky, ale jedna vec, ktorá ma totálne odjebala, keď to predstavovali, bola to, že je to tu vôbec spomenuté? Je to tu nejak ukázané? Toto. Že vám dokážu slúchadká merať tep.
akože neviem na čo. Nerozumiem dôvodu, na čo by to tam dávali, keď väčšina ľudí, ktorí podľa mňa ako chodia cvičiť, tak majú hodinky v dnešnej dobe už. Alebo teda, keď už sa snažia tlačiť ten Apple Health a Apple Fitness a tak ďalej, hodinky poskytujú oveľa lepšiu metriku ako čokoľvek iné. Takže neviem, hej, s týmito sluchatkami proste môžeš ísť do posilky a nemusíš mať pri sebe hodinky. Telefón musíš mať, lebo to sa nedá, ale jednoducho nemusíš mať fakt hodinky. Hodinky sú podľa mňa viacej useful. Ako ja som človek, ktorý počúva hudbu skoro furt, ale Jesus, toto je taký proste gimmick. Nové accessories. Najviac som sa smial, keď som videl, ako na tej prezentácii pri Apple Air predstavili bumper. Bumper pre vás, ktorí si nepamätáte staré iPhone, je v podstate iba guma okolo toho telefónu. Hej? To znamená, že to chráni vlastne iba tie rohy a že to nechráni absolútne vôbec to gro toho telefónu. Ten zadok a vzhľadom na to, že tu vzadu vyzerá, že je sklo, ak to padne niekde na nejakú vyvýšenejšiu skalu alebo na nejaký štrk, kde proste nie je rovný povrch, tak dovidenia. Rozjebaný zadok. Mimo toho, ten foťák je furt vyššie, ako je ten bumper. Toto niekto vymýšľal, hej? Ale toto. Ako dneska nosia tie telefóniky ako do piči, ako kabelôčky, ma totálne zobralo, hej? Lebo toto si treba kúpiť separátne. Ten crossbody strap, aby ste mohli mať proste ten telefón a kabelku zavesené okolo ramena. Hej. To si treba kúpiť separátne k tomu telefónu. A stojí to prosím pekne 60 eur. Teda $60. Takže na naše peniaze to bude proste 60 eur. Možno 70. Hej. A s tým bumperom, ktorý stojí 39, vás vyjde táto kombinácia ochrany telefónu s pojebaným závesným mechanizmom na to, aby to vyzeralo ako kabelka 100 eur. Kto jebnutý by bol... Nie, toto poviem kokotinu. Jebe vám, tí, ktorí si to kúpite, ste normálni, tak hej, tak ak si to kúpite, tak zdajte liečiť, prosím vás. To je úplne... Hej. Predstavili Techwoven ako nástupcu Fine Woven caseov pre iPhony, pretože zistili, že Fine Woven je trošku kokotina. Tak tam predstavili Techwoven. Čo by vlastne malo znamenať, že to je nejak viacej tkaná látka, pravdepodobne viacej durable ako Fine Woven. Vyzerá to tak trošku viacej rugged, vyzerá to ako cargo pants. Ako také tie Carharty, ktoré si kúpite, keď idete robiť stolárskú prácu. Reálne Carhartt ako firma, ktorá robí nohavice a iné také outdoorové oblečenie, aj pracovné, tak robí vyslovene gate, ktoré sú sa nazývajú Carpenter Pants, čo sú stolárske nohavice s takýmto vzorom, proste takto predkávané. Takže za 60 eur si môžete kúpiť obal, ktorý má textúru ako gate. Neviem, čo k tomu viacej dodať. Jedinú vec, ktorú by som si kúpil z toho, čo reálne predstavili, je tento červený Nike. Nike Sport Loop. Tento červeno-čierny dizajn, sleek jak kokot. Mám hodinky úplne rovnaké, hej, tento Jet Black hodinky. A ja nosím tieto Nikeové strapy, alebo respektíve Nikeové náramky skoro furt. Tak toto mi pekne do mojej kolekcie padne, lebo mám modrý, ktorý vyšiel s 9-kami. Mám červený, ktorý vyšiel s 10-kami a teraz budem mať čierny, ktorý vyšiel s 11-kami. A najlepšie na tom je,
že oni pasujú všetky medzi sebou. To znamená, že ja ak si aj kúpim nové hodinky a kúpim si veľké Ultry 49, tak mi tam toto bude pasovať, keby náhodou. Takže to keď už niekto mi chcete povedať, že Apple urobil niečo na piču alebo Apple je na kokot, tak toto urobil dobre. Že hodinky si jednoducho, respektíve náramky na hodinky si môže človek jednoducho vymeniť aj naprieč generáciami. To podľa mňa nikto iný až donedávna nespravil. A Apple to začal robiť od začiatku. Kde je Apple predražená značka? Zabil som tým pol hodinu tohto streamu. Možno z toho urobím video. Lebo reálne ja videa moc nerobím, ale myslím si, že toto by celkom stálo za to. Proste by som to videl ako video, možno jemne dostrihal. Takže tak. Ja akože moje finálne hodnotenie je, že tento ročné predstavovanie telefónov a hodiniek a sluchadiel bolo veľmi underwhelming. Čakal som, že to bude trvať aspoň 2 hodiny a predstavia ešte Apple Vision. Alebo dajú niečo proste k tomu ako pridanú hodnotu, lebo síce design nových iPhoneov, hlavne toho Pro a toho R je skok od toho, čo bolo posledných pár rokov v podstate. Hej, od 13 sa tie telefóny minoritne zmenili. Dynamic Island, fajn. Ale ten zadok s tými kamerami, ako to bolo rozložené, sa prakticky len zväčšovalo. Toto je úplne zase prekopanie niečoho, čo oni dlho robili. Takže dobre, to trošku šok. Ale inak nepredstavili nič zaujímavé. Tie telefóny proste neposkytujú skoro nič nové a zaujímavé. A čo som zabudol ešte spomenúť je jedna vec. Slúchatka, tam majú live prekladač, ale musíte mať Apple Intelligence a musí byť dostupný. Takže pre náš trh to jednoducho neplatí momentálne. Ale bolo to celkom fajn, ako cool to vyzeralo, že proste máte slúchatka. Niekto hovorí, ja neviem, tam bolo v tom videu, čo dávali, respektíve v tom keynote. Niekto hovoril po španielsky a ono vám to automaticky prekladalo proste do ucha v angličtine. A takisto, keď vy ste chceli niečo povedať niekomu v cudzom jazyku, tak ste to povedali po anglicky. A aj na telefóne tam bol live transcription do toho cudzieho jazyka, do ktorého ste niekomu prekladali niečo. A pokiaľ majú dvaja ľudia rovnaké AirPody a sú oproti sebe, alebo jednoducho sa bavia medzi sebou, tak každý môže hovoriť vo svojom jazyku, ale tomu druhému to prekladá do jeho jazyka. To bolo celkom fajn. Proste ako simultánny prekladateľ. Len všetko je to proste powered by Apple Intelligence, takže AI. That's it. That's my take.